Pavlík, Vajdík, Fedák, Jakubášek, Čierňava, Jurčák, Čurnák, Duda. Pripravený? Pripravený je štát. Skôr ako nastúpia atleti na štart, počas toho behu sa dostaneme aj k finálovej účasti mužov na 200 metrov. Takže poďme na štartovú čiaru 800 metrov, druhý beh muži. Všetko v poriadku, odštartované. Od prvých metrov Pavlík, Vajdík, Matej Fedák, Jakubášek, Čierňava, Jurčák, Čudrnák a Duda. To je zloženie druhého behu mužov na 800 metrov. Určite nám ešte ostane čas, povedzme si však zloženie behu mužov, finálového behu na 200 metrov, v ktorom uvidíme od prvej dráhy Kučera Martin, v druhej dráhe Benko Tomáš, v tretej dráhe Papšo William sa nedostavil, v štvrtej dráhe pobežia Juraj Mokráš a v piatej Matúš Mentel, obidvaja sú to Dubničania, a v šiestej dráhe Roman Turčáni. Nám zbehli atleti na 800 metrov do cieľovej rovinky a pripravujú sa na beh do posledného kola. Prebiehajú v čase 1:57 a nejaké drobné, čiže zhruba o 3 sekundy pomalšie ako v behu A. Konkrétne to bol Jozef Pelikán s Braňom Bunzíkom. Matej Fedák, včera sme ho mohli vidieť na vytrvalostnom behu, čiže si opakuje alebo si pridal včerajšej 3000 aj dnešný beh na 800 metrov. A nie, videli sme ho na 1500, vtedy tak silno pršalo. Dnes už lepšie počasie a vyzerá, že Matej Fedák bude prvý na cieľovej rovinke a pravdepodobne zvíťazí, možno zvíťazí v tomto druhom behu. Matej Fedák číslom 272, za ním však finišuje s číslom 138 Pavlík Martin. Pavlík Martin dobieha v čase 1:58:47, čiže zlepšil si svoje tohto sezónne maximum o viac ako 3 sekundy.